ako posledný. Nič som nevedel ani o jeho poslednom zdravotnom stave a tak som sa s ním nestačil ani rozlúčiť. Preto prostredníctvom tejto videopásky mu posielam pár slov na rozlúčku. Bola raz jedna krásna dolina, krásny vrch i dedina. Bola to radosť, však všetci sme sa vtedy pýtali, na ktorej lavičke bude dnes Jožo hrať? Beatles vtedy obleteli celý svet, no to kvôli Jožovi chcel mať každý gitaru a to hneď. Tešili sme sa, chodili sme radi von, keď na gitare hral práve on. Jožo, obdivovali sme tvoju vôľu zdorovať i osudu, nikdy sme s tebou nezažili nudu. Jožo, dobre si žil, keď si sa stále radoval, nebolo vtedy nikoho, kto by na tvojich diskotékach nebol býval tancoval. Jožo, dnes už je to jasné, generácie mladých sú ti za to vďačné. Ja to viem a pripájam neskoré ďakujem. Teraz prichádza tá chvíľa, keď po 27 rokoch na počesť Joža Chrupáča opäť vystúpi dolnosúčanská rocková legenda skupina Drozdy. Je to úžasné vás tu tak vidieť po toľkých rokoch. Ďakujem, že ste prišli. Tento večer sme plánovali ešte Jožovej 50. Bohužiaľ, vtedy sa ešte nikto netušil, ako sa to všetko ide. Nepamätám si, kedy som zložil poslednú pesničku, ale túto, ktorú vám ideme zahrať, si budem pamätať do smrti. Zložil som mu niekoľko hodín potom, ako sme sa z Lepo rozlúčili. Po tejto pesničke bude nasledovať videoprojekcia. Venujem mu samozrejme Jozefovi všetkým, ktorí ste ho mali radi. A máte. V Dolnej Súči chlapec žil, čo s osudom súperil. Na gitare stále hral, úsmev radosť rozdával. Na gitare stále hral, úsmev radosť rozdával.
letí